Ale dovolte mi aj zareagovať na slova pani kolegyne. Pani kolegyne, ja by som tiež mohol rozprávať veľmi veľa o šafárení vášho predsedu a projektu Fórum a o tých rozkradačkách, ktoré tam boli. Môžem vám to vrácať aj takou kartou, ale budem sa snažiť skôr odborne a preto sa teda, keď sa bavíme o tých číslach, tak mi povedzte, akú máme aby sme sa naozaj odborne k tomu dostali, akú máme na Slovensku momentálne infláciu. Pani poslankyňa. Ale vy nie ste moderátor tohto vstupu, máte odpovedať. Ale vy hovoríte, že chcete sa, ja chcem zareagovať na vás odborne. Tak akú máme na Slovensku infláciu momentálne teraz? Lebo to je Ja by som sa ale teda držala priebehu tejto schôdze. Áno. Priebeh tejto schôdze je o finančnej situácii a stave verejných financií na Slovensku, o tom, ako sa ľuďom žije. Keď sa chceme rozprávať odborne, ja sa pani poslankyne pýtam, akú máme v tento mesiac, alebo dobre, v najbližších mesiacoch, akú máme teraz momentálne infláciu na Slovensku. Pán Bartek, ja tu nie som od toho, aby som vám odpovedala na vaše otázky. Pokiaľ chcete toto hovoriť, tak prosím, poďte pekne hore, môžete sa prihlásiť do rozpravy a môžeme sa tam baviť o ekonomických ukazovateľoch. Ja vám odpoviem, pani poslankyňa. Ekonomiky Slovenska začne. Dobre, takže teda... Poviem veľmi rýchlo, pani poslankyňa. Tak ako sa s vami dá odborne rozprávať, keď neviete, akú máme infláciu? Momentálne máme na Slovensku infláciu 3,8% v máji roku 2026. A aby som vám ja dal príklad, to nemusíte samozrejme si pamätať, ale viete, aká bola v roku 2023 v máji inflácia za vášho progresívneho premiéra Odora bola 11,9%, nerobil s ňou nič a jediné, čo navrhol, bolo to, aby sa zrušili 13. dôchodky, zoškrtali sociálne opatrenia, aby ľudia padali na ústa. Tak ako sa dá s vami naozaj vecne odborne rozprávať, keď nič neprinášate? Keď máme tému o stave verejných financií na Slovensku a pani poslankyňa mi ani taký základný údaj, ako je inflácia na Slovensku, nevie povedať. Tak ako sa mám s pani poslankyňou teraz odborne konfrontovať? To sa jednoducho nedá. Preto opäť príde len ďalší útok, žiadne odborné stanovisko.